Robert Bezák dal na Prievidskom námestí požehnanie stovkám ľudí. Do Prievidze si prišiel po ocenenie čestný občan mesta. Bezák tam zároveň oznámil, že odchádza do zahraničia. Začne v Taliansku a potom pôjde pravdepodobne do Anglicka. Roberta Bezáka vítali na Prievidskom námestí stovky ľudí. Vždy som bol prievidským chlapcom. Do Prievidze si prišiel prevziať ocenenie čestný občan mesta za šírenie kresťanského posolstva dobrého mena mesta. Je to potešenie a povzbudenie. Napriek tomu, že sa vrátil len do určitej takej svojej samoty. Stovkám svojich kamarátov, spolužiakom a známym, ktorí sa zhromaždili na námestí, oznámil, že odchádza do zahraničia. Ako arcibiskup tu nemám svoje biskupstvo, tak budem musieť ísť tam, to je trošku také smutné pre mňa, kde ma skorej príjmu. Mám takú dohodu, že tak do jedného roku by to bolo Taliansko. Ja som spomínal, že by to mohlo byť potom aj Anglicko. No, idem sa asi učiť jazyky, teraz sa mu vylepšovať. Zo Slovenska sa mu bude podľa jeho slov odchádzať ťažko. Stále by som čakal taký nejaký mandát od tých, ktorým tiež patrím, teda až Vatikánu. Nespravodlivosť je toto, čo mu spravili. Komunisti nenarobili toľko zla za 40 rokov, ako cirkev urobila za jeden rok sama sebe. Ja neodchádzam zo Slovenska so smútkom, ale pre mňa to už nie je odchod nejakého mladého študenta, lebo to sa mi páčilo, keď som pred 20 rokmi išiel popozrieť, ako vyzerá svet, ale už viem, ako vyzerá. Ja už tam mám išlo ísť pozerať. Ja by som vlastne mal začať skoro ako keby od začiatku a mi sa zdá, že už to v mojom veku by už to nebolo potrebné. Podľa otca Roberta Bezáka môže prípad jeho syna vyriešiť iba pápež. Ešte by som sa rád dožil toho, že skutočne sa očistí jeho meno. Zlatá striebra nemám, ale čo vám to vám dám, takže nech vás, vašim blízky a celú Prievidzu žehna. Všemohúci Boh, Otec. Pre televíziu Joj, Pavol Čertík.